víkend, no a my vás vítame v Kechneci, začína to tu farebne a je to posledné kolo, takže už si Jogi celý vzrušený. Tak určite sa teším, lebo toto posledné kolo určite rozhodne o celkovom poradí jazdcov v Lumart Cup 2014, takže bude to napínavé, sledujte to s nami a my vám to tak pekne prinesieme ako vždy. Presne tak. Poďte. Presne tak. Na Kechneci s Ľubošom Lefflerom sa porozprávame aj o tom, ako dnes vyzerá trať a hlavne je to posledné kolo Lumart Cupu, takže ako si spokojný s prípravou? Tak určite miestny usporiadateľ vie pripraviť veľmi dobre tú trať a skutočnosť tomu nasvedčuje. Je veľmi dobrý podklad, chvála Bohu. Včera trošku popršalo, ale dnes je to optimálne, takže jazdci budú mať skutočne ideálne podmienky. Tu v Kechneci sa robilo hneď niekoľko podujatí a ty ako šéf motokrosu tu naozaj veľmi rád dávaš podujatia. Prečo práve tu? Je tu stabilný usporiadateľ, ktorý vie tieto preteky pripraviť na veľmi dobrej úrovni, nie sú s ním žiadne problémy, takže si myslím, že takýchto usporiadateľov si treba vážiť a hlavne im poďakovať. Ďakujem pekne aj tebe. A ja ďakujem. Medzi MX-65-kami to taktiež bude úplne drsné, pretože Kristian Vinčedoka, to je taký medzinárodný súboj, lebo Slovák versus Ukrajinec. Kristian, ty si prvý, máš 14-bodový náskok, čo robíš preto, aby si to udržal? No, budem jazdiť plno, všetko dám do toho a potom uvidíme, že čo bude. Tak ja som na to fakt ohromne zvedavá. Sedíte obidvaja na prvom stupienku a teda ty budeš mať čo robiť, aby si sa na to prvé miestečko vyškrabal. Čo plánuješ na Kristiana možno vymyslieť, aby sa dostal na to prvé miesto? 14 bodov nie je veľa? Ja neznám. Ja bych хотел на Европу поехать. Ну, ехать в призах. A čo máš na týchto pretekoch najradšej? Neznám. Čo tu ľubíš? Motocross. Takže toto boli 65-kári. Takže mám tu dvoch nerozlučných kamarátov na trati a momentálne vedúcich pretekárov, medzi ktorými je asi 14-bodový rozdiel. Je tu Niko Redaj a Marek Hornák. Tak chalani, čo sa dneska bude diať na trati? Tak dneska tu budeme mať preteky, kde si to s Marekom rozdám. Verím, že dneska mi to vyjde a Marek skončí za mnou. No dúfam, že nie, dúfam, že to bude prvé miesto. Holešot a uvidíme, no však. Takže uvidíme, čo nám chlapci dneska predvedú, pretože naposledy to bolo ozaj tesné. Niko dobiehal, Marek jazdil na požičanej motorke, trošku s handicapom, ale bolo to medzi nimi tesné, takže tešíme sa dneska, ako to dopadne. Takže medzi juniormi to bude naozaj dnes tesný súboj, pretože medzi Sebastianom Tökelim a Christym Mundradincom sú to iba 3 body, ktoré ich delia. Tak sa poďme opýtať, počuj, čo si ty robil preto, aby si bol dnes najvyššie na stupienku víťazov? Trénoval som veľa na motorke a samozrejme chodím každý deň behávať a pripravoval som sa na to veľmi. A keď sa tak porovnávaš s Christym, dáš to? Neviem, netuším. Vyhrá si ten lepší. To asi áno. A Christy, čo si robil ty, aby si možno mal výhodu nad Sebastianom? Ja som tiež každý deň trénoval. Keď nie na motorke, tak aspoň beh a také základné. Ale snažil som sa sedieť viac menej furt na motorke, aby som sa zlepšoval. No tak ja som naozaj zvedavá, že komu z vás tie tréningy prinesú prvenstvo v Lumart Cup 2014. Držíme palce. Kechnecký víťaz a prinieslo mu to aj vicemajstrovský titul z Lumart Cupu. Väčšinou tak country crossovo zameraný Páťo Mikuš. Ahoj. Ahoj. Naozaj to bola skvelá jazda, hlavne tá druhá finálová bola úplne výborná. Paradoxne neoštartoval si dobre, ale užil si si, čo? Tak jasné, konečne bol takto predo mnou a bola tam tá snaha ich troška popredbiehať. A čo hovoríš na ten jazdecký štýl Miša Hladoníka, ktorý pred tebou jazdil? Tak, išiel celkom dobre, niektoré pasáže šiel pomenšie, kde som ho dobehol a mal som to ťažké.
Vidno, pretože sa z teba úplne leje pot. Patrik, dúfame, že do budúcej sezóny sa pripojíš na Lumart Cupy a budeš s nami jazdievať, pretože teraz zatiaľ to vyzeralo tak, že aký Lumart Cup si navštívil, ten si vyhral. Tak zatiaľ sa mi celkom darí, tak uvidíme, ako to bude v budúcej sezóne. Ďakujeme a gratulujeme k vicemajstrovskému titulu pre MX1 Hobby. Ďakujem. Krásne to vyšlo Kvietoslavovi Lackovi v tejto sezóne, ale v podstate aj tejto jazdy tu v Kechneci však. No, na to, že som dvakrát zavadil a potom sa vlastne zdvíhal zo zeme, ako celkom dobrý súboj až do samého konca. Proste až na časomíre sa rozhodlo veľmi dobre. Nikto nedá nič zadarmo, je to super. Takže radosť tu závodiť na východe. Sme veľmi radi, že my tu na východe mimochodom máme veľmi radi takých ľudí ako si ty, usmiatých a vždy dobre naladených. Som rád, ja sa to dobre cítim na východe. Či to bol teraz Kechnec, alebo Sirník Hráň, alebo skáďali Janko Uličný. No, úplne super, úplne nádherné niečo. To sme veľmi radi, že nás takto oceňuješ a my sme ťa vlastne ocenili z regionálneho pohára Východ titulom najlepšieho v MX4. Ďakujem veľmi pekne, teším ma to veľmi, veľmi sa teším. Aj nás to teší, tak dovi o rok. Súboj Mudradinec versus Tököli máme jasne vyriešený. Baj to Tököli, gratulujeme. Ďakujem. Bolo to náročné, keď si vedel, že je tam ten tlak a že proste Christopher je fakt od teba len na pár bodov? No, bolo to náročné. V druhej jazde mi jeden jazdec spadol predo mnou, takže som išiel zo štartu asi predposledný, tak som musel celú jazdu doťahovať, ale tak vyšlo to a som spokojný. O to väčšia je spokojnosť, že ja prezradím na Sebastiana, že jazdí rok a pol, je z Medzeva. Ako sa ti za rok a pol podarilo takto sa vypracovať? Tvrdou drinou. Je motocross tvrdá drina? Je, ale veľmi veľká. Tak ti gratulujeme, že ti priniesla aj ovocie. Ďakujem. Marek Hornák od Hlohovca prišiel až sem na východ, aby si zobral hneď 3 víťazstvá, 2 víťazné jazdy plus titul celkového priebežného lídra Lumart Cupu. Gratulujeme ti, MX2 Hobby ti teraz patrí. Ďakujem. No, tie okolnosti, za ktorých si získal tento prím, sú také, že nenastúpil Nico Red, aj tvoj hlavný rival. No, nenastúpil, lebo sa mu pokazila motorka v tréningoch, tak išiel na požičanej a ten chalan tiež spadol, tak nemohol nastúpiť. Ale inak z toho máš ty osobný pocit aký? Oplatilo sa celú sezónu makať? Tak určite sa oplatilo a uvidíme čo na rok. Oslavy? Hádam také malé. Gratulujeme. Ďakujem. Nehreš do toho. A čo my ideme rozprávať? Však sa ideme uvítať ľudí. Akože stand-up. Hej, ja Sia Mafia. Jogi, sústreď. Sia Mafia je Killens, neviem čo, či jak sa to hovorí? Killens. Zakilujem ťa. Tu poď. Keby ste náhodou nevedeli, v Kechneci sa nosia ružové, modré a zelené vlasy. No. A preto vítajte na poslednom kole Lumart Cupu. My sme úplne radi, že to začína takto veselo a farebne. No. A máme tu 101 jazdcov. No. A tak. Poďte s nami. A ešte dám sebe banán na všetko v poriadku. Poháre odovzdané, šampus tiež dopitý. Skoro. Ešte pre mňa zostalo troška. Tak ďakujeme, celý seriál bol fakt super, aj vďaka vám. Ďakujeme za sledovanosť, za to, že ste nás podporili a dúfam, že sa vidíme budúci rok. To je snáď jasné. Lumart Cup 2014.